Čaute, ja vás vítam pri ďalšom videjku. Tentokrát je to z mapky The Polesign. Ideme hrať túto mapku. Takže máme tu pekne, krásne Volvo. Áno, mulet máme. Začíname s rozpočtom 1 500 000, lebo tu není žiadna nie je tu žiadna farma. Takže si budeme stávať farmu. Prejdeme tu do obchodu. Lebo mali by sme tam mať veci ako stroje. S tými strojami by som fakt, že chcel hrať, lebo nie sú to zlé stroje. Ako vy môžete vidieť, že tu je tento John Deere T560i, máme tu nejaký New Holland T7, máme tu Deutsche Fahr B, kto tam je? Tak 8280 a máme tu tento zase favorit, takže táto súprava ide ako prvá preč a to môžeme spraviť aj teraz, aby sme mali nejaký ten rozpočet navyše. Tak a ešte potom vymením toto, že tam dám také, aby to vedelo vytvárať aj polia. No a ja mám nahraté tento istý save, akurát som to nenatáčal a ja by som chcel mať, že tu na asi farmu takto a túto to spojiť ako do jedného veľkého poľa, alebo niekde blízko obchodu by som chcel mať farmu, alebo môžeme sa ísť pozrieť na túto 132, že či by nebolo tam dobre mať ako farmu. Naštartujeme si New Hollandík a poďme. Smerovečka, majačiky máme. Joj, ja tu mám to ťažšie ovládanie. Tak. Pozrieme sa, či to je veľké alebo malé políčko. No tak, tu by som asi, že sám mi zatáča traktor. Fúha. Popozeráme sa takto. Takto to je lepšie, lebo vieme odhadnúť, aké veľké to cca potrebujeme. A jem v protismere kurník šopa. Pozrieme sa tadeto. Toto je malinké. Jedine, že by sme spojili toto takto. A tu by sme si niečo nechali. Môžeme to vyskúšať. Odstavím traktor tu aby nikomu nezavadzal. Tak, a je to vlastne pole 155 a 154. Takže 155. Aha, tak vlastne ono to je spolu dokopy. A koľko to stojí? 65 000. To je akurát to, čo sme predali ten traktor s tým pluhom. S tým kultivátorom. No. Čo je v zľavách? Ne, nesiem nič. Tak poďme si to teda zrovnať všetko. A dám vám tu asi timelapse, ako to robím. Uvidím. Takže uvidím, dávam timelapse. Takže užívajte timelapse.
nebude to hej nejaké. S jakým objektom to môže len kolidovať, prosím ťa? On tomuto hrabe proste. Jakým objektom to koliduje? No to proste koliduje s nejakým objektom. Ja som dám nejaký. Nie. Čo sem dám? Toto zrovna nie. Neviete, čo tam hľadám. Takto. Pokračovanie plotu by som dal ja tu a takto. Kde? Tu je. Odtiaľ to sem. Odtiaľ toto ťahať. Sem. A sem. Tak. Áno, viem, zabudol som tam dať oné. Bránu. A odtiaľ to pasíme. Tak. No, oplotenie celkom pohode, až na to, že som zabudol dať teda dvere. Tak. Gate, 6 metrový gate. To je malé. Ja tu nemám normálne dvere. Hej, však ja tu nemám žiadne dvere. Tak to bude otvorené.
Tak. Dofarbíme toto tu. Tak. Ale no tak. Zoberieme ešte túto nádobu. Zoberieme si, áno, budeme používať tentokrát Multifruit Buying Station. A to dáme kam? Pacneme to. Fúha. Skúsime to dať sem. Takže takto vypadá táto farma. Áno, budeme tu samozrejme ešte doľaďovať niečo spravím možno v off-screene, že čo len tu na dofarbím, tu na to nejako zarovnám a nechajte ma variť, uvidíte ako to bude vyzerať, keď to bude full hotové. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo, ak áno, budem rád za každý like, odber, prípadne nejaký komentár a majte sa.